Dobrý deň, priatelia. Pozdravujem všetkých milovníkov exotických rastlín z Bánoviec nad Bebravou. Máme tu koniec mesiaca apríl, blíži sa nám máj, čo znamená, že postupne sa oteplievať. A čo je veľmi dôležité, budú i nočné teploty už konečne vyššie. Prehres je sa nám pôda a bude možné všetky druhy rastliniek vysádzať do voľnej prírody, do záhrad. Prejdeme si postupne našou exotickou záhradou a rastlinami, ktoré máme aktuálne k dispozícii. Odprezentujeme vám tieto rastliny a zároveň pár slov k ich pestovaniu. Tu sa pozeráme na cykasy, VIP cykasy o vyšších kmeňoch. Jedná sa o rastliny cenovo klasifikované ako drahšie. Tu sa pozeráme na cykas revoluta, výška kmeňa 115 cm, cena 1260 eur. A takto postupne sú všetky tie rastliny v cenovej relácii zhruba od 300 eur až do 1000 eur v závislosti od výšky kmeňa. Máme tu niekoľko desiatok cykasov so starými listami, ktoré by mali postupne pri slnečných dňoch naakumulovať teplo a počas teplých nocí nám dávať nové sady listov. Za zmienku stoja tieto dva cykasy, ktoré majú krásne hrubé kmene. Sú v cenovej relácii 750 eur. Je to nový tovar, ešte by mal byť niekde tretí. Ostatné cykasy sú zo starých zásob. Tu sa pozeráme na cykas 600 eur. Priamo pred nami 375 eur. To je informácia iba ohľadne cien. Hej, takže opäť je to v závislosti od výšky kmeňov. Sú to rastliny, ktoré rastli niekoľko desiatok rokov až pomaly do stovky rokov. Vzhľadom na to, že cykas rastie veľmi pomaly, takže jeho hodnota v podstate spočíva v tom, že je to veľmi stará rastlina. Pokiaľ chcete si zadovážiť cykas, tak samozrejme je potrebné si kúpiť rastlinu, ktorá vám padne do oka, má dostatočnú veľkosť, pretože v prípade, že by ste ho vysázali od semienka, je viac ako isté, že jeho dospelý vysoký kmeň by ste nedožili. Tu sa pozeráme na cykasy menšieho vzrastu, kmene zhruba 10 až 15 cm, ceny 99 eur. Tieto cykasy sa nám predávajú najviac, sú cenovo dostupné, kontajner má 26 litrov, celkovo je vzhľadný, takže nie je nutné cykas presádzať do iných nádob, tak i preto v podstate tento cykas je najfrekventovanejší, čo sa týka predaja. Presunieme sa ďalej. Tu na kraji cykasov máme dve zaujímavé palmy. Je to palma Jubea chilensis, čínska vinná palma, alebo tiež medová palma. Ako má prezývku vpravo, stojí 690 eur. A podobný kmeň v podobnej výške je vedľa, hej, za 450 eur. Upriamite pozornosť na tieto palmy, nakoľko palma Jubea chilensis, čilská palma, je momentálne v tomto roku veľmi nedostatková, rastie takisto veľmi pomaly a jej ceny idú závratnou rýchlosťou hore. Palmy v tejto veľkosti, ktoré máme objednané ako nové a mali by prísť do týždňa, už budú stáť okolo 1000 eur. Je potrebné povedať tiež, že palma v dospelosti má obrovskú hodnotu, odhaduje sa na niekoľko desiatok tisíc eur v závislosti od výšky kmeňa. Kmeň, ktorý je vysoký 3-4 metre v zahraničí, má hodnotu 40 aj 50 tisíc eur. Popresunieme sa ďalej. Oproti cykasom máme dve krásne granátové jablčka, granátovníky. Cena je tu 330 eur. Sú pekne tvarované, všetky majú plody, výška je do 3 metrov. Granátovník má odolnosť okolo minus 10 stupňov Celzia, voľne sa vysádza do našich záhrad na slnečné miesta, na južne natočené a v podstate granátovníku nevadí ani vetrík, má pomerne vysokú odolnosť. Vedľa máme draceny po 90 eur, zelené a purpurové.
Ďalej tu máme niekoľko multikmeňov Strelici Reginae, Strelicia Kráľovská, ktorá, ako vidíme, tu už začína kvitnúť. Sú to rozrastené strelicie s množstvom kmeňov. Ďalej je tu niekoľko koreňov ešte Vitis vinifera po 90 eur. A v tejto časti máme veľké množstvo ešte stále Trachycarpov fortunae zo severného Talianska v cene 115-118 eur. Trachycarpy majú kmene okolo 35-40 cm, výška je okolo 120-160 cm. Všetky tlačia krásne zelené stredy zo srdiečka a sú veľmi dobre zakorenené. Palmy pomerne vzácne zo severného Talianska. V podstate sú názory, že tieto palmy majú vyššiu odolnosť ako palmy zo Španielska, avšak náš názor je palma, ktorá je dobre zakorenená, tak v podstate je palma, ktorá má predpoklad, aby rástla v našich záhradách, takisto v kontajneroch. Všetko závisí od kvalitnej koreňovej sady. Tu máme palmy španielské, ktoré už sú zakorenené. Cenové relácie sú zhruba od 100 eur až do nejakých 500 až 600 eur v závislosti od výšky kmeňov. Tu sú 210 eurové palmy. Trachycarpus fortunae. Ďalej palmy 225 eur. Aby sme niečo nevynechali, oproti máme ostrovček s palmami 135 eur. Sú to tiež palmy ešte zatiaľ nižšieho vzrastu zo severného Talianska s kmeňom zhruba pol metra. Pokračujeme v uličkách. Niektoré uličky už sa vyprázdňujú, nakoľko sa palmy predávajú. Trachycarpus fortunae, takže opäť španielské palmy po 275 eur. Ešte máme ďalšie palmy za skleníkmi, ktoré postupne doplňame aj do týchto uličiek. Ďalej vyššie kmene paliem po 295 eur. 324 eur. A tu máme tie najvyššie kmene v týchto uličkách. V podstate tie boli zhruba do 500 eur. Palma Trachycarpus fortunae. Prejdeme uličkou ďalej. Tu máme z kraja Washingtonu Robustu. Je to akciová palma 30 eurová. Bola zazimovaná. Teraz v podstate nám dávajú všetky krásne nové listy. Takže potrebuje iba slniečko a pomerne i dostatok závlahy. Tento typ palmy cenovo je veľmi dostupná stále pri dostatku tepla a zálievky. Táto palma sa krásne rozrastie. Takže 30 eurové Washingtony Robusty. Kontajner pekný hranatý. Takisto kruhové máme kontajnery a v týchto kontajneroch máme aj ďalšie palmy Trachycarpus fortunae po 36 eur, kmene zhruba 10 až 15 cm. Tu na okraji máme ešte Washingtony Robusty o niečo vyššie v 40 litrových kontajneroch po 50 eur. Vedľa je 84 eur. Multikmene cena 90 eur. A tu máme väčšiu robustu 260 eur, kmeň zhruba 70 cm. Tu z kraja máme naše vzácne palmy na vysokých kmeňoch. Sú to Trachycarpus wagnerianus. Je to varieta palmy Trachycarpus fortunae. Odborníci myslím, že netreba sa bližšie zmieňovať o tejto palme. Odolnosť má takú ako Trachycarpus fortunae, avšak palma Trachycarpus wagnerianus má prekrásne listy, kompaktné, rastú usporiadané, má ich skrátené a v podstate je veľmi odolná vetrom, má ich o mnoho pevnejšie ako palma Trachycarpus fortunae. Palmy Trachycarpus wagnerianus sú absolútne nedostatkové v Európe. Tieto kmene sú skutočne výnimočné, majú okolo 2 metrov, niektoré cez 2, niektoré pod 2 a cenové relácie sú okolo 1000 eur. Hneď vedľa máme palmy Trachycarpus wagnerianus o kmeňoch zhruba 25 až 35 cm, cena 84 eur. Ďalej sú to wagnerianky v cene 54 eur. Opäť 84 eur.
tu sú kmene 40 cm zhruba a viac cenové relácie 160 eur, 297 eur, to sú už kmene nejakých 70 cm. Stále palma Trachycarpus wagnerianus, tu je množstvo malých paliem Trachycarpus wagnerianus po 54 eur. Ideme postupne, presunieme sa k zimnému stanu. V zimnom stane máme zatiaľ ešte stále uskladnené juky, aby neboli v dosahu chladných dažďov v súvislosti s chladnými nocami a nedochádzalo k hnitiu koreňov. Takže juky z kraja, tu máme predanú rastlinku, ešte sú tu dve Washingtonie, 56 eur a 99 eur. A ideme na predajné kusy. Tu je juka za 920 eur, juka roztráta, niekoľko hlavov, a myslím, že má okolo 6 hlav. A za ňou tenší kmeň za 473 eur. V pozadí ďalšie juky roztráty. Dvojhlavová za 720 eur. A tu už sa pozeráme na juky eláty v cene 1140 eur, výška cez 2 metre. Juka eláta, je tu krásna vláknitá juka do modra, odolnosť minus 14 až minus 16 stupňov Celzia. Ďalej máme juku rigidu, ramifikáda, je to rozvetvená juka do V-čka, veľmi zvláštne a pekne vytvarovaná. Cene 975 eur. Tu vidíte, že ramifikáda nám práve kvitne. Rigida odolnosť je tu minus 20 až minus 22 stupňov Celzia. Vedľa je tu juka roztráta Hydra v cene 1830 eur. Takisto krásne rozvetvená ramifikáda, hej, do troch kmeňov z jedného kmeňa. Ďalšou jukou je juka eláta v cene 1140 eur, vláknitá juka, odolnosť minus 14 až minus 16 eur, takisto je tu výška okolo 2,5 metra. Ďalej tu máme menšie juky, juky Linaris po 330 eur a vedľa nich opäť juka eláta za 1140 eur, juka vláknitá vyššia. Posledná v tejto rade juka Linaris za 330 eur. Prejdeme do ďalšej uličky, je tu juka eláta za 1850 eur, je to vysoká juka, odhadujem okolo 3 metrov. Ďalšia juka, je to dvojica juk, juky rigida, v cene 570 eur, odolnosť minus 20 až minus 22 stupňov. Juka rigida je cenovo celku veľmi dostupná, je to mierne modrá palma, v podstate je zaujímavá hlavne cenovo. Odolnosť veľmi vysoká. Ďalšie juky, ako vidíte, to sú naše zrejme najkrajšie juky momentálne. Sú to juky po 1999 eur, sú to juky roztráty, veľmi vysoké. Juky, nakoľko sú pomaly rastúce, v tejto výške už ich je obrovský nedostatok. Takže opäť kmeň 225 až 250 cm, celková výška okolo 3,5 metra. Ďalej v rade tu máme juky Linaris po 330 eur, dva kusy. A oproti ním máme juky eláty, odolnosť minus 14 až minus 16 stupňov, cena 240 eur, juky vláknité. Ďalej sú tu eláty po 390 eur. Tri kúsky, pomerne vysoké, okolo 160-170 cm. Kmene nejakých 30-40-45 cm. Ďalej juky Filiféry, ktoré sú, po ktorých je tento rok veľký dopyt. Je to zrejme aj vzhľadom na cenovú dostupnosť. Tieto Filiféry sú po 180 eur. Pomerne veľa sa ich predáva. Odolnosť je tu minus 10 až minus 15 stupňov. Má takisto pekné kompaktné listy hneď od spodu kmena. Je to zaujímavá vzhľadová juka.
opäť po 180 eur a filiféry ďalšie vyššie po 295 eur. To sú živky, ktoré majú veľkosť zhruba 160 až 180 cm. Opäť juka má od spodu krásne tvarované kompaktné listy a cena, myslím, veľmi dobrá, 295 eur. Presuneme sa ďalej. Z druhej strany máme opäť pohľad na filiféry. To sú tie menšie po 180 eur. A zadný pohľad na filiféry vysoké. No, na druhej strane máme juky bačáta. Sú to juky, ktoré sú veľmi odolné a majú najvyššiu, alebo zrejme jedny z najvyšších odolností voči mrazu. Sú to krásne a veľmi pevné ostne alebo meče listov, ktoré sú skutočne veľmi tvrdé. Tieto najväčšie majú cenu 525 eur. Odolnosť je tu minus 25 až minus 26 stupňov. Výška okolo 180 cm. Vedľa máme po 390 eur zhruba o 10 až 15 cm nižšie juky bačáta. Všetko pohľad na juky bačáta. Tieto juky sú skutočne veľmi tvrdé a pevné. Možno aj preto tá vysoká odolnosť voči mrazom, obsahujú veľmi málo vody, sú tuhé a samozrejme sú aj nebezpečné pre deti a domáce zvieratá, takže výsadba, ako u všetkých juk, s prihliadnutím na to, že sú to pichľavé rastliny. Posunieme sa ďalej. V tejto časti máme juky roztráty malých kmienkov, cena 225 eur. Busvany, modré juky roztráty, pekné bohaté hlavy majú. A vedľa nich máme množstvo juk s tenšími kmeňmi, ktoré sa pohybujú cenovo zhruba od 200 do 400 eur v závislosti od výšky kmeňa. Ďalej tu máme krásne, odhadujem trojhlavové juky Linaris po 600 eur. Kmeň vyzerá nejakých 70-80 cm, celková výška okolo 160 až 180 cm. A pomerne veľké množstvo juk roztráta, sú to juky, ktoré sa v podstate najviac predávajú. Cena je tu 252 eur. Takže celý tento ostrovček juka roztráta za 250 eur, 252 eur. Výška kmeňa je zhruba 30 až 40 cm. Z juk roztrátu máme ešte iného dodávateľa, kmeň je o niečo vyšší, 40 až 50 cm, cena je tu 360 eur a sú krásne, čo sa týka farby, aj hrúbky kmeňa. Je tu 5 kúskov ešte. Posunieme sa opäť ďalej. Pohľad na naše trachy karpy, ktoré sme mali vystavené v meste. Bánovce nad Bebravou s kontajnermi vyrobenými zo sudov. Tiež zaujímavé, elegantné, štýlové palmy v týchto kontajneroch. Hneď vedľa máme palmy trachy karpus Fortunae po 99 eur. Palmy zo severného Talianska. Celý tento ostrovček, zhruba 30-35 cm. Kmene, tieto sú cenovo najdostupnejšie v tejto výške, aj sa zrejme najviac predávajú, takže Trachycarpus Fortunae po 99 eur. Vedľa máme kordylinky Indivisi, cena je tu 90 eur. Takže kordyline Indivisa v zelenej forme po 90 eur. A v pozadí vidíme naše vysoké rastliny, postupne si ich prejdeme. Takže z kraja je to Fenix canariens, 135 eur, prezývka Kanár, hlavne v Čechách zaužívaná, 45 litrové kontajnery, cena 135 eur, celková výška zhruba 160 až 180 cm. Vedľa nich v pozadí sú vysoké palmy Washingtonia Robusta, cena je tu 351 eur, kmene sú okolo 2 metrov, v pozadí sú aj vyššie kmene. Celková výška robusty je okolo 4 metrov, 4-4,5 metra aj s kontajnerom. Množstvo týchto paliem si zákazníci kupujú pred reštaurácie, ale samozrejme si ich vysádzajú do záhrad pri bazény a robia im na zimu kryty s temperovaným, s vykurovaným, s priamo vyhrievným telesom.
Vedľa nich máme Washingtony robusty po 360 eur, sú to multikmene, hej, takže kmene zhruba z troch kmeňov, niektorých je viac menších kmeňov, celková výška okolo 2-2,5 metra. Ďalej je tu krásny fikus nitida, dva kusy za 270 eur. Sú to fikusy, dá sa povedať na naše podmienky, obrovských výšok, hej, ale je ich možné samozrejme osázať aj do interiérov, sú pomerne hľadané pre predajcov aut s vysokými výkladmi, presklenými, podľa možnosti, kde nie sú príliš veľké filtre na oknách. Za fikusom nitida máme 5 vysokých kmeňov paliem Trachycarpus fortunae. Sú to kmene z poslednej dodávky vo výške 2,5 až 3 metre. Ceny sú to 480 eur, takže stále veľmi dostupné ceny za takto vysoké palmy Trachycarpus fortunae. Neviem, či je vidno, ale všetky tieto palmy sa chystajú kvitnúť. Takže je vidno, že sú pekne zakorenené, majú pomerne hrubé kmene a v podstate na tento vysoký rozmer je tu aj dobrá cena. Na druhej strane máme palmy Chamareus humilis, palmička nízka alebo po česky žumara. Palmy Chamareus humilis sú v cene 270 eur, výška je zhruba 180 cm, sú to multikmene, vždy jeden hlavný kmeň, niekoľko menších kmeňov. Je to pomerne nenáročná palma, odolnosť 8 až 14 stupňov Celzia, alebo lomeno 14 stupňov Celzia, 8 listy. Hraničná teplota pre omrzanie 14 stupňov, môže nám uhynúť už samotná palma. Palmy boli všetky krásne zakvitnuté, už odkvitajú. Tu máme jednu, ktorá sa nám ešte len chystá kvitnúť. A dokonca tu máme i palmičky nízke s pôvodnými semenami. Posunieme sa ďalej. Tu máme opäť krásne granátovníky. Všetky majú, dá sa povedať, už nové plody, nové jablčka. Cena je tu 114 eur. Výška je zhruba 2,5 metra. Takže opäť treba povedať, granátovníky sa vysádzajú obvykle u nás už voľne do záhrad, nasmerovaných na čo najviac svetla. Hej. Ďalej je tu za 720 eur Phoenix Canariens, vedľa neho ďalší, niekoľko robust, 84 eur cena, ktoré tlačia všetky nové listy. Menšie granátové jablko za 75 eur a granátovník za 180 eur. Na granátovníkoch zákazníci obdivujú hlavne tvar kmeňa, takže tiež je to veľmi zaujímavá rastlina pohľadová. V tejto časti máme aloe arborescens. Cena, pozrieme sa, sú to aloe, ktoré boli vyťahnuté zo zimovísk, 90 eur menšie a 195 eur väčšie. Prispôsobujú sa slnku, postupne sa budú krásne zelenať. Veľmi bohatá rastlina aloe arborescens, v tomto prípade vo veľkom kontajneri plná stoniek a listov. Pri vchode do budovy máme rastlinky Brahea armata, palmy. Sú to palmy tu z kraja za 300 eur, výška okolo 180 cm. Veľa paliem zo starých zásob a cenovo veľmi dostupných 195 eur. Ako náhle palma bola dovezená v tomto roku, tak už je vidno cenový odskok. Tu máme za 660 eur, hej, to už sú palmy tohto ročné. 750 eur, samozrejme výšky už sú tu o mnoho vyššie. Je to modrostrieborná palma, pomerne vzácna. Brahea armata sa u nás tiež hodne vysádza do záhrad, v závislosti od toho, v ktorom regióne žijete. Po Dunajskej nížine, okolo Bratislavy, samozrejme tie palmy sa pestujú vo veľkom. A v závislosti od nočných teplot a teplot v zime, je potrebné ju v zime ochrániť. No a tu máme, to sú skvosty z tejto rady Brahea armata za 812 eur a 724. Za 812 eur je to Brahea armata s najvyšším kmeňom. Myslím, že je to vo výške 140 až 160 cm, tlačí množstvo nových listov.
Tiež tu treba povedať, že tieto palmy sa aktuálne už v týchto cenách, ktorých sú u nás na predajni, nakupujú na plantážach. Drahá armáta takisto už je patrí medzi pomerne drahé palmy. Vedľa nej je palma, ktorá je zhruba 15-20 cm nižšia, cena 724 eur. Na kraji pri vchode máme naše vzácne makrozámy Muraj Sikasy 396 eur. Je to párik, dvojička, ktorá má kmeň zhruba 100-120 cm. Krásny, krásny cykas, krásna rastlina. To isté, táto druhá. Je to skôst doslova medzi cykasmi, pretože má krásny hrubý kmeň. Ďalší vzácny cykas, ktorý tu máme, je to cykas Taitung Gensis, tajvanský cykas. Tento je v cene 3600 eur, je obrovský, má cez 2 metre kmeňa. Takže je to rastlina, ktorá sa radí už medzi tie drahšie a veľmi elegantné skutočne do prezentačných priestorov. Za ním sa nachádzajú rastliny Butia capitata. Je ich tu niekoľko, v pozadí je tá najvyššia. Sú to krásne takisto palmy, ktoré majú ovisnuté listy, nemajú sperené listy. Tu vidíme Butiu za 480 eur, 240 eur. Ďalej je tu s vysokým kmeňom Butia za 750 eur, zhruba 70-80 cm. No a táto najvyššia stojí 1075 eur. Je tu už obrovský kmeň, odhadujem okolo 100-120 cm. Veľmi pekne stavaná Butia. Vedľa nejmenšia. Takže pohľad na vstup. Pokračujeme ďalej. Tu máme opäť Kanáre, Phoenix Canariens z nového tovaru, kontajnery zhruba 30-35 litrové, 120 eur. Výška okolo 180 až 220 cm. Majú množstvo koreňov, tak sme im ešte dali podtácky. Napriek tomu zažívajú na stres, pretože boli napichnuté priamo na vodu. Tak u nás aspoň týmto spôsobom sa snažíme, aby ten stres bol čo najmenej citeľný. Oproti Kanárom tu máme množstvo figovníkov. Figovníky aktuálne máme o rozmere 15, 20 a 25 cm perimeter. Je to obvod kmeňa, opäť zdôrazňujem, cena za jednotlivé tri veľkosti je 150, 165 a 180 eur. Všetky tie figovníky v podstate budú rodiť. Takže budú mať plody, vidí. Vedľa máme citrusy, niekoľko citrusov. Tento je za 765 eur, je to mandarinka. Vidíte, že je to, dá sa povedať, obrovská mandarinka v porovnaní s inými v ponuke, preto je aj drahšia. Má množstvo kvetov, na nich samozrejme sa tlačí množstvo plodov malých mandariniek. Tak je to aj pekne tvarovaný kmeň a je to skutočne elegantný kus do akejkoľvek zahradky. Vedľa medzi mandarinkami, je ich tu viac, máme palmy Chamadura Elegans po 66 eur, momentálne kvitnú, takže tieto palmy sú vhodné do tieňa aj polotieňa, preto sú takto prikryté, je ich možné použiť i do interiérových priestorov. Nemusia byť na priamom slnku. Takže opäť pohľady na mandarinky a medzi nimi chamajedory. Posuneme sa ďalej. Tu je trieda citrusov o niečo nižšia. Na tejto palete sú pomarančovníky po 165 eur. Takisto všetky kvitnúce a budú mať množstvo plodov. Vedľa nich sú citrusy Citrus Medica Cedrát. Sú to kontajnery už všetko 45 litrové po 165 eur a ďalšie sú to mandarinky po 165 eur, kontajner 45 litrov. Vidíme kvety, množstvo plodov. Ďalej je tu citrus limón. Je to citrónovník 45 litrový 165 eur. V pozadí vidíme aj staršie plody, ktoré už je možné
i odtrhnú, či už budú dozrievať, a takisto množstvo nových plodov s kvietkou. A na kraji tu ešte máme kumkváty 45 litrové za 165 eur, ktoré sú posiaté plodmi. Dá sa povedať plné sladkých šťavnatých kumkvátov. Presunieme sa ďalej. Oproti máme ďalšie citrusy. Sú to už 15 litrové citrusy. Na kraji sú to limetky. 15 litrov, cena 75 eur. Takisto s kvetmi a s plodmi maličkými. Vedľa sú limekváty. Limekvát je, tu vidíme aj plody, je to niečo podobné ako kumkvát, ale má kyslú chuť. Nie sladkokyslú, kyslú ako citrón a je máličko väčší. A tiež tu máme limony. To sú klasické citróny. Všetko tieto veľkosti po 75 eur citrusy. Ďalej tu máme palmy Fenix silvestris za 390 eur, ktoré tlačí nové listy. Fenix canariens za 360 eur, tlačí nové listy už s väčším kmeňom. Ďalej canariensy za 69 eur a 135 eur. No a tu už sa pozeráme na canariensy s veľkými kmeňmi. Dá sa povedať na naše podmienky 660 eur a už s obrovskou bohatou korunou. Canariensy sa takisto vysadzajú voľne do záhrad, ale je možné ich nechať aj v kontajneroch ako prezentáciu pred rôzne firmy, inštitúcie a podniky. V prípade, že ho necháte v kontajneri, zostáva mobilný a je ho možné presunúť paletovým vozíkom a podobne, zazimovať na 3-4 mesiace, aby mu neublížili zimné teploty nízke. Tu sa pozeráme na Washingtonej robusty opäť po 30 eur akciové. V pozadí sú menšie olivovničky po 49 eur. Prabonsaje s olivovničkou 75 eur vzadu. No a tu sa pozeráme na veľký Phoenix canariens. Aj vyšších rozmerov. 375 litrov, 750 eur. Takže je tam okolo 80-90 cm kmeň. Ďalšie z veľkých kanárov. Phoenix canariens za 660 eur. A v pozadí ďalšie kanáre. 285 litrový kontajner, 660 eur. Na kraji tejto časti máme tri veľmi zaujímavé palmy. Cenovo vyšších reláciách. Kto ich pozná, vie, že tieto palmy skutočne sú výnimočné. Je to palma Chamaerops humilis varieta Vulcano. Je to jedna z dvojice európskych paliem. Táto pochádza z Talianska, spod Etny. Preto aj tento názov Chamaerops humilis Vulcano. Najmenšia je za 1500 eur. Palmy tejto výške už sa vyskytujú veľmi málo, preto sú aj cenovo na tej vyššej úrovni. Sú to krásne zelené palmy. Vedľa hnej je o niečo vyššia. 2370 eur, odhadujem zhruba 200-250. Tá prvá bola 180-220 zhruba výška. A posledná výška 250 až 300 za 2700. Sú to palmy umiestnené v 500 litrových kontajneroch, nie je nutné ich presádzať. Odolnosť je tu minus 8 lomenový na 14 stupňov. Je to palma veľmi pekná a všetky nám krásne kvitnú. Na opačnej strane máme náš ostrovček. Na kraji máme plátu za 1250 eur, ešte so starými listami, takže už postupne sa tlačia nové listy. Vedľa je Cuenco, Olea Europea Bonsai za 450 eur. Tu je naša najväčšia humiliska, odolnosť minus 8 lomeno minus 14, ktorá má okolo 4 metrov. Je to multikmeň so 6 hlavnými kmeňmi, ktoré sa krásne rozprestierajú okolo stredového kmeňa. Cena 6750 eur. Je to pomerne drahá palma, ktorá po prípade záujmu
Môže byť vysadená so zimnou ochranou alebo ponechaná v obrovskom kontajneri 1500 litrovom, tak aby bola prenosná zhruba na tie 3 mesiace v zime pod ochranu proti mrazom. Vedľa máme krásny olivovník Bonsai Lechin. Je to obrovský olivovník, zrejme aktuálne náš najvyšší olivovník, cena 3600 eur. Tu sa pozeráme na krásny lievikovitý tvar, ktorý vlastne označuje označenie Lechin. Výška je tu okolo 3,5 metra. V prípade objednávky najvhodnejšia preprava je na plochej korbe bez plachty alebo na mega náves. Samozrejme s manipulačnou technikou potrebu. Ďalej tu máme Washingtoniu robustu, ktorá dáva nové listy, sme ho ostrihali, bola zazimovaná vo výške kmeňa zhruba 4 metre. Sú to najvyššie robusty, ktoré máme, máme ich dve ešte. A tu vedľa máme opäť olea Bonsai Kuenko po 450 eur. V pozadí máme trochu kartu z Fortunaj, ktorý sme vysádzali minulý rok. Platia sa na ňom nové listy vo voľnej prírode a malú palmu Wagnerovú. Tak to je pohľad na prednú časť rastlín na našej firme, ktoré sú aktuálne dostupné. Prejdeme do zadnej časti k skleníkom. Olivovník za 900 eur, vedľa neho olivovník v krásnom kontajneri z dreva. Tu sú ostrovček s predanými rastlinami. A naše najdrahšie cykasy v podstate po výške okolo 4 metrov všetko, niekoľko storočné. Z kraja 300 ročný cykas, cena 13 500 eur, exemplárny, ďalej 250 ročný multikmene, cena 12 000 eur a dvojitý cykas, takisto cena okolo 12 000 eur. Sú to zberateľské kúsky. V skleníku z kraja máme strelicie kráľovské po 54 eur. Za nimi sú tropické rastliny, ktoré sme práve presunuli do zimovísk. A ešte tu máme strelice kráľovské po 39 eur. Z ďalších rastlín tu máme citrusy, kunkváty po 75 eur. Všetko s plodmi. Antarktiky po 270 eur. Aktuálne sme im pripravili plac, ktorý budeme pravidelne zaolažovať z vrchu. Z ďalších rastlín sú to sukulenty a kaktusy. Z kraja sú to kaktusy neomexikány po 60 eur. Ďalej echinokaktusy gruzóny 252 eur. Je tam takisto aloe afrikána, cene 120 eur. Kaktusy boli prevezené iba pred niekoľkými dňami, takže ich upravujeme. Osknuté listy, najstaršie, sa momentálne začisťujú a postupne vychádzajú zo stredov nové listy. Takže z aloe tu máme ďalej aloe akuleáta za 165 eur. Ďalšie aloe sú tu po 195 eur. A v tejto prednej časti sú aloe bajnezy po 270 eur.
pozadí opäť aloe, aloe ferox. Aloe bynessy a brevifolie po 75 eur. Vzadu máme ešte gruzaník malý a tiež Victoria Regia za 54 eur. Ďalej tu máme agave stricta po 105 eur. Americani mediopicta 72 eur. Stricti agave parazana po 60 eur. A aloe macrocanta po 135 eur. Za nimi nasledujú pachycereusy. Pachycereusy sú v rôznych veľkostiach. Pachycereus pringly po 390 eur. Výška celková zhruba 170 cm. Majú viacero kmenov niektoré. Za nimi sú menšie pachycereusy pringlyky za 290 eur. Ovatifolie agave po 180 eur. Pomerne žiadané agave a pachycereus pringly, echinokaktus gruzony po 360 eur. Už pomerne veľké. Agave Victoria Regia 54 eur. Agave ovatifolie po 180 eur. Americani po 84 eur. Feroxy, agave, salmiana ferox, 105 eur. A po 84 eur agave americana variegata. Ďalej je tu agave spectablis, 15 litrové, tam cenu nevidím. Posuneme sa ďalej. Opäť pringlíky po 225 eur, tam je výška okolo 100-120. Tu sú po 150 eur pachycereus pringly. Filiféry po 66 eur. Ďalej americány vzadu, tie sú po 84 eur. A desmetiány agave po 120 eur. Ďalej agave chryzanta po 180 eur. A vzadu máme po 135 eur americány, myslím. Ďalej sú tu agave salmiany feroxy po 105 eur ešte. Náš najväčší gruzoník po 540 eur, zhruba o priemere 70-80, myslím. Jeden kus ešte máme a malé gruzoníky po 105 eur. V tejto časti máme agave angustifolie po 105 eur. V hornej časti. Ďalej sú tu agave weberi po 135 eur. Agave Sharkshin po 135 eur. Agave Pari 15 litrové po 105 eur. No a tu sa už pozeráme na vzácne palmy Bismarcky nobilis alebo Bismarcky strieborné. Menšie 135 eur. No niečo väčšie 210 eur. Taktiež boli vybrané zo zimoviska, všetky dávajú zo stredov krásne nové listy. 174 eur Bismarcka nobilis. Sú to krásne reprezentačné palmy, ktoré si zaslúžia veľmi dobrý plac. Suchý, slnečný, rastú pekne aj v interiéri u nás. Za sklom a v pozadí najvyššie. Naše najvyššie Bismarcky
ceny sú tam 450 eur a 450, hej, to sú už vysoké kmene, aj z vysokých rozmerov. Takže toľko Bismarcka nobilis, alebo strieborná Bismarcka. Tu máme Pringlika, Pachycerus Pringli za 750 eur, vysoký zhruba 2,5 do 3 metrov. Aloe, 10 litrový kontajnery, Ristata za 98 eur, Sharkshin 135 eur, Makrokanta ešte potrebujú začistiť. Tu sa pozeráme na trávniky Dasylirioni. Dasylirion Velleri 70 litrový 225 eur. Menšie je po 90 eur. Ďalej Ruka Torrey. Tým sa ešte vrátime z druhej strany. Sú to krásne juky s vysokou odolnosťou. Zhľadovo sú veľmi pekné. Cena 270 eur, výška do 180 cm. Ďalej tu máme Agave Feroxy po 105 eur. Salmiana. Záhradník ešte ich začisťuje zo zimoviska. Ďalšie rastliny, granátové jablčka po 132 eur, 5 eur štihlejšie. Dávajú nové listy, to sú zo zimoviska. V pozadí sú rastliny Yucca rigidi po 120 eur. Cenou dostupné rigidy, vysoká odolnosť. Malé Yucca rostraty po 60 eur. Ďalej tu máme Dasylirion Velleri po 225 eur. Vyšší kmeň zhruba 20-25 cm. Aj nižší kmeň. A je tu množstvo Yucca Elefanti Pes po 120 eur a 180 eur. Nižšie a vyššie. Elefanti Pes má odolnosť nižšiu, zhruba minus 8 stupňov Celzia. Vzadu, v zadnej uličke, ešte máme niekoľko zaujímavých rastlín, takže si prejdeme. Vidíme, že v tejto časti máme väčšinou Yucca, Succulenti a Yucca, ktoré takisto pôjdu postupne s oteplovaním von. Takže tu máme množstvo roztrát, vzadu dracenky, roztráty po 60 eur. Ďalej tu máme Dasylirioni longissimi, 75 eur, trávovníky, všetko vysoká odolnosť. Ďalej filamentózy po 45 eur, Yucca, žltozelené, niekoľko filifér, po 180 eur filiféra. Ďalej malá filiféra po 60 eur. Tieto filiférky sú zhruba stredného vzrastu, výška zhruba 100 cm. Takže cenová dostupnosť 180 eur. Ďalej sú tu krásne rastliny. Musím sa nejak dostať k ním. Gloriosi. Cena 210 eur. Takže veľmi pekná Yucca Gloriosa po 210 eur. Z menších Yucc, tu sú tu filiféry ešte po 60 eur. Opäť Gloriosi. Ďalej sú tu variegaty. Yucca Gloriosa variegata po 144 eur. Žltozelená. A Neomexicana, ktorá nám práve ide kvitnúť. Yucca veľmi vysoko odolná, 126 eur. Dobre, takže presuneme sa späť z uličky, aby sme tu nedošli k úrazu. Veľmi pichlavé rastliny. No a tu vidíme v pozadí Yucca Evel Elmila, 150 eur vysoká. Za ňou hybrida, 252 eur, Yucca hybrida, hej, multikmene.
Ďalej sú tu citrusy, vzadu samozrejme ešte jeho Elmila, ich tam niekoľko. Veľmi pekné juky tiež. Niekoľko citrusov, limekvaty po 75 eur. 75 eurové kontajnery, 15 litrové kontajnery, pardon, máme po 75 eur. Ďalej tu máme niekoľko gruzovníkov strednej rady. 25 litrové po 252 eur. Máme Dura Saifrizi po 150 eur. Kvitnúca s plodmi. Množstvo rastlín na stole, Juka Carnerosana, v tomto prípade Trochy Carpi Fortunae. A množstvo rastlín v skleníku. Dixonia Antarctica, táto je po 1200 eur, je to pomerne veľká Dixonia s veľkým kmenom. Odhadujem kmen okolo 80 cm. A vedľa nej vysoký kmeň za 1800 eur Antarctica. Ďalej je tu Citrus Caviar po 75 eur. Vedľa neho limekvaty po 75 eur, všetko 15 litrové, takže cena 75 eur. Ďalej pomarančovníky po 75 eur. Pomela po 75 eur. Všetky rastliny sú kvitnúce, alebo už majú dokonca plody. Limekvaty po 75 eur. Opäť australský kaviár, kvitnúci. Mandarinky 75 eur, 15 litrové a kumkváty s množstvom plodov, 75 litrové. Takže naše semenáče, niekoľko trachykarpov zo semienok, zhruba trojročné. A presúvame sa k ďalším rastlinám v exteriéri. Je to časť pre olivovníky. Olivovníky máme opäť od tých najmenších až po najväčšie tu umiestnené. Tu je ulička s obrovskými olivovníkmi, začneme s tými menšími. Tu sa nachádzajú joveny, sú to olivovníky v kontajneroch 45 až 55 litrov, cena 165 eur. Pardon, 45 litrov, ako perimeter je 45-55. Všetko zelené olivovníky, nový tovar, pozadí máme aj naše staršie olivovníky, ktoré postupne rašia nové listy. Opäť 165 eur. Sú tu olivovníky o výške zhruba 180, 200, 250 cm, takže výška sa dá vybrať, koruna sa dá tvarovať, sú to mladé kmene, sú cenovo celkovo veľmi dostupné. Takže všetko, oliva joven, po 165 eur. Ďalej tu máme humlisky, palmička nízka, opäť vyšších, ale i nižších kmeňov. Tieto menšie kontajnery sú po 114 eur. Väčších cenu nevidím. Takže po 114 ich máme niekoľko desiatok. Bonsai po 450 eur, kuenko. A 300 eurové olivovničky, už staršie kmene. Perimeter od 40 do 70. Takže pohľadom prebehneme olivovníky po 300 eur. Táto časť olivovníkov so staršími kmeňmi samozrejme už sú olivovníky, ktoré je možné vysádzať bežne do zahrad. Odolnosť minus 10 stupňov po zakorenení, hlavne veľké kmene už majú odolnosť pomerne vysokú, podstatne vyššiu ako minus 10. Pri omrznutí listov na jar a mesiaci máj, druhej polovici vyrašia nové listy. Ďalej sú tu bonsai po 300 eur. Takže v tejto uličke to sú zo starých kmeňov najdostupnejšie olivovníky. 300 eur, ďalej tu pokračuje sada po 360 eur. 400 eur sady. Postupne hrubšie a hrubšie perimetre, samozrejme aj väčšie kontajnery. Čím krajší kmeň a hrubší, tak tým je vzácnejší. V podstate výber olivovníku sa robí
bonsaju na základe tvaru kmeňa. Olivovník má kmeň krátky, urezaný, navrubľované vetvičky na starom kmeni, ktoré v podstate zakrúžia okolo kmeňa v korunu a tá sa upravuje podľa vlastných potrieb buď do gule, kruhu, do plata, do štvorca, no skrátka rôzne. Čím viac je olivovník vysadený v zemi, tak tým dáva krajšiu korunu, bohatšiu, v podstate vysoké švihle sa zvyknú ostrihať a koruna sa tvaruje, takže dôležitý je hlavne tvar kmeňa. Z ďalších olivovníkov sú tu 600 eurové sady. Pozeráme sa aj na tvary olivovníkov po 600 eur. Staré aj nové kmene, myslím tovar. 120 perimeter, 600 eur. Bonsai 120, stále 600 eur. Ďalej sú tu 750 eur a ďalšie a ešte hrubšie kmene. Máme 675 eurový 3-3 Scampex 3 za 120 eur menší. A bonsai je 990 eur, už z tých najhrubších, dá sa povedať, v tejto sade ešte v kontajneroch. Takže olivovníky po 990 eur. Na druhej strane pred skleníkom sú umelisky 1500 eur a 500 litrovom kontajneri vedľa 750 eur a 270 eur a opäť 270 eur. 270 eur umelisky. 500 eur, 500 litrov, pardon, 1275 eur. 750 eur. Taktiež 750 eur. A malé umelisky po 114 eur. A 84 eur. Humilisky sa ešte rozlišujú základná varieta Chamaerops humilis a Chamaerops humilis cerifera. Cerifera má striebornomodré listy. Vidíme, že sú tu pomiešané medzi nimi aj tie cerifery a majú vyššiu odolnosť. Humiliska klasická má odolnosť minus 8 lomeno minus 14 a humilisky cerifery majú minimálne o 2 stupne vyššiu odolnosť, takže zhruba minus 10 až minus 15 kľudne môžeme počítať s tým, že táto humiliska nám v mraze prežije. Pokračujeme ďalej. Máme tu krásne veľké kráľovské strelície. Strelícia reginae kvitnú nám. Majú množstvo listov a sú to multikmene, takže skutočne sa tu očakáva aj veľká nádielka kvetov. Majú 300 eur cenu. Vedľa opäť obyčajné humilisky po 114 eur, je ich tu viac. A za nimi humilisky po 84 eur. Klasická Chamaerops humilis. Livistona chinensis, alebo pláčúca palma. Bola zazimovaná, takže dáva nové listy. Že o mesiac sa pozrieme, ako bude vyzerať. Určite bude o mnoho krajšia. Presunieme sa do tropického skleníka, ako ho nazývame, s hrubším polikarbonátom. Tu máme bananovníky, niekoľko rastlín nachystaných na expedíciu. Na stole máme naše semenáče, strelície, sú tu po 45 eur nejaké bananovníky, semenáče. Na zemi máme umiestnené bananovníky Musa Ensete Maureli. Sú to vlastne najväčšie banánovníky, aké v ponuke existujú, ktoré rastú do obrovských rozmerov, keď im dáme priestor. Samozrejme, z týchto malých kontajnerikových je potrebné presadiť, postupne zväčšovať im priestor pre koreňové sady a sú schopné rásť až do výšky domu. Hej, sú to obrovské banánovníky a samozrejme veľmi pekné. Na zimu ich treba vykopať, presušiť, umiestniť na zimovisko a na jar znovu buď zasadiť alebo umiestniť do kontajnera, aby mohli znovu pokračovať v spevňovaní svojho kmeňa v raste.
Tu máme takisto maurliky. Trošku väčšie, po 72 euro. Strelicia Augusta, 45 euro. Tropické rastliny, papáje, ktoré boli presnuté iba nedávno do zimoviska. Ďalej tu máme na zemi červené banány, jedlé. Nepovedal som cena všetkých tých banánov, 23 euro. Ešte v týchto kontajneroch, pokiaľ nie sú presadené. Takže červená banány Musaret Daka, sú to zakrpačené veľkosťou a banánovníky rastú zhruba do výšky 2,5 metra. Niekoľko tropických rastlín. Fénix robeliník. Archontofénixy. A ďalšie rastliny, chamaeropsy, sabaly, no to všetko sa menáč. No, ďalej tu máme pomerne žiadanú rastlinu, banánovník Musa Basio. Je to jediný banánovník, ktorý nie je nutné vykopávať, dáva sa do polystyrenových budiek na zimu. V podstate oreže sa kmeň od listov, a ponecháva sa len kmeň v skrátenej verzii. Na jar vyrašia nové listy a v podstate odstraní sa budka a pokračuje v raste. Ďalšie sú to jedle banány klasické, Musa acuminata, Dwarf Cavendish. Väčšina z vás pozná. Takisto rastie zhruba do výšky 2,5 metra a pri správnom raste je možné u neho dosiahnuť pri dostatku slnečných dní. Po niekoľkých rokoch, dá sa povedať po 3 až 4 rokoch, i plody. Takisto na druhej strane Musa acuminata od Dwarf Cavendish. No, tu sa pozeráme na vysoké rastliny, ktoré sú v skleníku. Patrí k ním Strelicia Nikolaj po 149 eur. Dosahuje výšku zhruba 3 metre. Ďalej tu máme Yuki, Dracena Drago, naša najvyššia, multihlavová. Cena je tu 1290 eur. Je to dracena, ktorá dosahuje výšku takmer 4 metre. Takže je to vynimočná rastlina, čo sa týka výšky, a je potrebné samozrejme počítať aj s uvedenou výškou, dať jej dostatok svetla. Optimálne v presklených miestnostiach, hlavne v zimnom období. Ďalej je tu Juka filifera, ktorá nám raší nové listy, bola urezaná. A ešte jedno drago. V pozadí Juka rostráta s kmeňom asi 2 metre. Ďalej tu máme v pozadí rastliny Agave attenuata, ceny sú 390 eur, sú to dva kúsky, párik o vyššom kmeni, kontajner zhruba 60-65 litrov, Livistona decipiens, plačúca palma 450 eur a taktiež je tu veľký 750 litrový kontajner s kanárom 1330 eur, ktorý tlačí nové listy. Vysokú filiféru tu máme za 750 eur. Je to filiféra, ktorá taktiež dosahuje 3,5 až 4 metre. Pekne zatočený kmeň. Prejdeme do vedľajšej uličky. Opäť po 105 eur agave attenuata. Množstvo citrusov po zimovaní. Takže teraz nám všetky dávajú krásne kvety. Sú tu napríklad citrus paradizy, pomelo, grep, 165 eur väčší kontajner, pomarančovníky. Citróny po 70 až 75 eur. Pomaranče. Takmer všetky kvitnú. Sú pozastrihované, preriedené koruny a očakáva sa množstvo plodov.
Sú tu citrusy, limetky po 60 eur zo starých zásob. Budhové ruky. Takže pomerne veľa citrusov. Ďalej sú tu limóny po 147 eur. Vidím tu nejaké rezervácie. To sú už vyššie, aj väčšie perimetre, zhruba 2-2,5 metra. Na druhej strane máme rastliny Yucca elegans po 390 eur. Sú to krásne tvarované kmene. Výška zhruba 2,5 až 3 metre. Ďalej sú tu Yucca Nikolai po 66 eur. Výška zhruba 180 cm. Ďalej tu máme tropy. Karambola po 26 eur. Mango. Tu sú ananásy, jedlé ananásy, 30 eurové. Ešte niekoľko banánovníkov a v pozadí vidíte taktiež ananásy. Z ďalších zaujímavých rastlín je tu Cycas revoluta po 900 eur, kmene zhruba 80-90 cm. A Cycas pansyhuaensis 1080 eur s tým menším kmeňom, 1440 s tým väčším kmeňom. Sú to opäť veľmi vzácne cykasy. Pán Zivuensis má výhodu, že jeho listy, respektíve ihličie, nepichá. Je na dotyk o mnoho jemnejší ako Cycas revoluta. Sú to cykasy, ktoré majú pomerne vysokú mrazuodolnosť. Odhaduje sa až do minus 15, čo však určite netreba riskovať. Takže ten najvyšší 1440, menší 712, ten vysoký má kmeň okolo metra, ten nižší má asi 50 cm. No a Ferox Extra agave za 750 eur, obrovská agave, ktoré už budeme dávať zrejme budúci týždeň, keď nám vystúpia teploty nočné, hlavne na 10 stupňov von. Presunieme sa do poslednej časti exteriéru. Tu za dverami skleníka máme umelisku za 1200 eur. Multikmeň 1020 eur, ďalší multikmeň. Vysoké umelisky, ďalej menšie po 330 eur. Je tu aj vulkán ešte. Niekoľko malých 150 eur. Kvitnúce. No a máme tu olivovníky, veľké olivovníky. Takže po 600 eur, 120-140 perimeter, 1500 eur, 160-240 perimeter, 180-190 perimeter, 1500 eur. Vedľa 1050 eur, 100-120 perimeter. Kontajneri 420 eur, 80-90 perimeter. Bonsai 1200 eur. Jež veľký perimeter. 1050 eur. 750 eur. 90-100 perimeter. 1290 eur, 200-220 perimeter. Široký kmeň. 400 eurový olivovník bonsai, 80-90 perimeter, 750 eur bonsai, ďalej 900 eur vysoký olivovník, ďalší 1290 eur. Tu máme náš najväčší olivovník za 4250 eur, čo sa týka kmeňa Millennium. Ešte so starými listami už sa tlačia nové. Takže 1000-ročný olivovník za 4250 eur. Prekrásny obrovský exemplár. Vedľa neho 1990 eur olivovník. 120-250 perimeter vysoký. Ďalší olivovník. Hrubý kmeň. Cena 2190 perimeter 250-300. Začína rašinové listy. Ďalej bonsai za 3600 eur. Lechyň.
maxi bonsai. Tu v popredí sú olivovníky po 480 eur z nového tovaru s novými listami. V kontajneroch 480 eur, perimeter 110. Opäť 480 eur. A 420 eur, perimeter 80-90. Tu máme olivovník za 2190 eur. Bonsai 250-300 perimeter. A ďalší obrovský olivovník 280-300 za 2250 eur. Priatelia, na dnes toľko z našej exotickej záhrady. Ja sa teším na ďalšie slnečné dni, že naše rastlinky začnú stredomorské všetky postupne vegetovať, aby sme z nich mali radosť, aby nám robili radosť na terasách, záhradách, pri bazénoch. Všetkých pozdravujem. Dovidenia na budúce.